Tento rok sa Mikuláš vo Valalikoch niesol v duchu veľkej zmeny. Po dlhých 36 rokoch sa miestny Mikuláš rozhodol odovzdať štafetu svojmu nástupcovi. Nový Mikuláš sa vybral na cestu po celej obci, aby rozdal balíčky, úsmevy a predvianočnú náladu všetkým generáciám. Každý z nás máme robiť dobré skutky, ako robil svätý Mikuláš. To posolstvo Vianoc, to dobro nech vyťazí v každom z nás a tak aj naše problémy budú potlačené. Len nech sú milí a dobrí a potom dostanú aj sladkú odmenu. Na príprave podujatia sa podieľala celá kultúrna komisia spolu s pracovníčkami obecného úradu, ktoré zabezpečili aj kompletnú prípravu balíčkov. Ich financovanie hradila obec. Cieľom je rozdávať dobro. Pokoj, aby bol medzi ľuďmi a radosť urobiť. Úsmev na tvári, aby ľudia sa vedeli k sebe správať slušne a milo. Mikuláš začal svoju púť u tých najmenších v materskej škole vo Valalikoch, pričom zavítal aj do jej elokovaného pracoviska. Deťom urobil veľkú radosť. Sladkosti! Lebo ja som to aj uvidel obchode a že to vždycky chcel. Obdobie predvianočné má svoje čaro. Deti sa veľmi tešili na príchod Mikuláša. Mikuláš prišiel štetom na koláč. Sľubujem, že už nevať nebudem. Počúvajte všetci, veľký, maličký, do okna si dajte čisté cizmičky. Za oknom, stojí Mikuláš, povedz nám, deduško, čo tu večku máš. Mikuláš sa zastavil aj u žiakov základnej školy vo Valalikoch. Sladkú odmenu odniesol aj do lekární a navštívil tiež denný stacionár v obci. Sme šťastní, že mysleli ste aj na nás. Ani sme to nečakali, lebo deti sme mysleli, ale my seniori tak už sme s tým nepočítali. Toto podujatie je pre nás veľmi krásne, sme veľmi radi, cítime sa tu veľmi dobre a vlastne chceme, aby všetci, čo sme tu, mali pohodu a hlavne lásku. Mikuláš vo Valalikoch tak priniesol nielen balíčky, ale predovšetkým posolstvo dobra, pokoja a spolupatričnosti. Ema Borková, Ahoj TV.